Takže ten Irán je ďaleko dôležitejšia krajina, ako si my tu vlastne na Slovensku a v strednej Európe uvedomujeme. A to hlavne z toho dôvodu, že je dosť často spomínaný v rôznych tých katolických proroctvách, o ktorých sa moc nehovorí, ale ktoré sú znané samotnou cirkvou alebo biskupmi. A vlastne Irán je dôležitý z toho pohľadu, že je to vlastne krajina, z ktorej podľa týchto proroctiev má vzísť v podstate nový islamský Hitler. Áno. Že po Napoleónovi a Adolfovi Hitlerovi má byť ešte jedna podobná postava, takýto diktátor a dobyvateľ a tyran. A táto postava bude pochádzať práve z Iránu. Takže vlastne dôležitá je sa žena menom Marie Julie Jaheny. On vlastne zomrela v roku 1941 a vo veku 80 rokov plus minus v takom staršom veku. Vlastne mala tieto vízie. Biskup z Nantes uznal, že áno, tieto vízie sú od Boha, od Pána Ježiša, Panny Márie. Pretože samozrejme nie všetky vízie sú od Boha. Ľudia môžu byť falošné, nejaké vymysly, ale môžu byť aj vízie démonického pôvodu. Ale táto žena je považovaná v podstate za sveticu. Aj keď zatiaľ nie je oficiálne uznaná, ale ako hovorím, biskup z Nantes uznal, že to bolo Božieho pôvodu. No, tak v jednom som zápise táto Marie Julie Jaheny píše. Vonkajšie invázie vedené silou vyniesú k moci na takmer 3 roky protikresťanské mocnosti, ktoré spôsobia veľké škody cirkvi a pápežovi, ktorý bude v tom čase umúčený. Tyrania guvernéra Talianska bude nahradená despotizmom osoby nazvanej Archel de la Torre. Tento nebude pochádzať z regiónu Talianska, bude prechádzať Perziou, čo znamená, že to je vlastne dnešný Irán, a krajinou, ktorá je pod ňou, Saudská Arábia alebo Spojené arabské emiráty. Vstúpi do Talianska krátko pred druhou polovicou tohto strašného roka, avšak prinesie to mier. Bude vládnuť rok a pol uprostred najotrasnejších zo všetkých zvratov. Tak aby sme si to vysvetlili v podstate, podľa Marie Julie Jaheny, ale podľa ďalších takýchto podobných katolických proroctiev príde doba, kedy najprv vypuknú občianske vojny v niektorých európskych štátoch. Najmä teda sa spomína Anglicko bude prvé, potom Francúzsko a potom Taliansko. A vlastne keď nepriatelia Európy uvidia tieto veci, čo sa dejú pre všetkým Rusi a potom tieto spojené moslimské, islamské národy, tak vlastne na Európu zaútočia. A o tom tu je vlastne reč, že najskôr vlastne bude v Taliansku nejaké nepokoje a uprostred najotrasnejších zo všetkých zvratov sa stane, že sa na tom Taliansku vlastne vylodí táto islamská armáda a táto tam začne ovládať celý tento Apinský polostrov. Potom mám ešte ďalšie podobné proroctvá. Marie Julie Jaheny 1882, 16. mája. Nepriateľ Boha bude prechádzať cez Perziu, to znamená Irán, a iné kráľovstva po 1 rok na nešťastnom kresle toho, ktorý bude stínať hlavy apoštolom a ktorý bude robiť mučeníkov z tých, ktorí podporujú cirkev a vieru. Takže vlastne tento islamský dobyvateľ vlastne bude už od počiatku nepriateľom kresťanov a ich bude vlastne zabíjať najprv na Blízkom východe a potom aj v Európe. No. Mimoriadne zaujímavé a dôležité je v podstate proroctvo, ktoré vyslovila Panna Mária v La Salette. To vlastne, tam je známa svätyňa, sa tam Panna Mária zjavila tým 2 deťom. Antikristov predchodca bude so svojimi vojskami z mnohých národov bojovať proti pravému Kristovi, jedinému spasiteľovi sveta. Preleje mnoho krvi a bude chcieť zničiť Boží kult, aby sa sám dal uctievať ako Boh. No a toto je mimoriadne dôležitá poznámka, že príde akýsi antikrist, akýsi dobyvateľ
tu není písané, že je z Iránu, ale my si to už tak trochu vieme domyslieť, alebo proste tu sedí s tými ostatnými. Ale dôležitá je poznámka, že bude chcieť, aby bol uctievaný ako Boh. Totižto. Samotní moslimovia očakávajú, že príde nejaký dobyvateľ, ich veľký. To nie je len o katolických proroctvách, oni majú svoje vlastné proroctvá. A tohto dobyvateľa nazývajú pod pojmom Mahdi. Mahdi. Áno, Mahdi. A hovoria o ňom, že to bude on, ktorý dobije Rím. Moslimovia majú špeciálne proroctvo, ktoré im povedal ešte prorok Mohamed, že prvý padne Konštantinopol a druhý padne Rím. Takže keď padol Konštantinopol, tak to považovali za naplnenie prvej časti proroctva. A oni ešte očakávajú naplnenie druhej časti proroctva. A tým naplnením má byť ten, čo dobije ten Rím, podľa ich proroctiev, aj podľa katolických proroctiev, má byť práve tento Mahdi. A ako tu bolo napísané, že bude chcieť, ako Panna Mária varovala v Asfalte, bude chcieť, aby bol uctievaný ako Boh. Tento Mahdi bude považovaný, alebo sám seba bude považovať za syna Allaha. Nebude to obyčajný vojvodca. Bude to kvázi nadpozemská bytosť. Proste nebude to obyčajný človek, nebude to obyčajný imám, bude to niečo medzi človekom a Bohom. V roku 2023 mal veľmi zvláštny príhovor v OSN, priamo na valnom zhromaždení OSN v New Yorku. Vtedajší iránsky prezident Sejed Ebrahim Raisi uviedol: Dámy a páni, ľudstvo vstupuje na novú dráhu. Staré mocnosti upadajú. Oni sú minulosťou a my sme budúcnosťou. Opakujem to, oni sú minulosťou a my sme budúcnosťou. Náš pohľad na budúcnosť je plný nádejí. Svet očakáva spasiteľa prisľúbeného nebeskými náboženstvami. Tento spasiteľ existuje a je medzi nami. Moslimovia očakávajú svojho spasiteľa, dobyvateľa Mahdiho, a iránsky prezident na pôde OSN hovorí, tento spasiteľ existuje a je medzi nami. Úprimne veríme, pokračuje Raisi, že podľa Božej prozreteľnosti a vôle, tak ako prisľúbili Boží proroci, to znamená Allahovi proroci, spravodlivosť sa stane všeobecnou a vláda Allahových spravodlivých služobníkov prevládne po celom svete. Ľudstvo bude zachránené nárastom vedomia a zničením ignorancie. Svet očakáva deň, kedy zlyhanie skončí. Takže vlastne sám prezident Iránu hovorí, že oni ho volajú spasiteľ. Áno, lebo to bude kvázi božská bytosť, ale to bude vrah neskutočných proporcií. Už je medzi nami. Zaujímavé je, že vlastne aj dokonca pápež Ján Pavol II predpovedal niečo podobného. Časopis Catholic Herald priniesol v roku 2017 svedectvo kňaza otca Maura Longhiho, blízkeho spolupracovníka Jána Pavla II, podľa ktorého sa mu pápež zdôveril s jeho víziou o islamskom napadnutí Európy. Pápež mi povedal, hovorí Longhi, povedz to tým, ktorých stretneš v cirkvi 3. tisícročia. Vidím cirkev postihnutú smrteľnou ranou, hlbšou, bolestivejšou, ako boli rany z tohto tisícročia. Komunizmus a nacizmus. Pápež hovorí, že príde ešte niečo horšie, ako bolo nacizmus. A ešte sa bližšie vrátime, že áno. Ján Pavol II pokračoval. Hovorí sa jej islamizmus. Vtrhnú do Európy. Európa bude ako pivnica, staré relikvie, tiene pavučiny, rodinné dedičstva. Vy, cirkev 3. tisícročia, budete musieť čeliť invázii. Nie s armádami, tie nebudú stačiť, ale s vašou vierou a bezúhonným životom. No.
Dobre. Takže, takto. Medzi Napoleonom a Hitlerom my vieme, že medzi Napoleonom a Hitlerom je isté prepojenie. Že tieto osoby boli naozaj niečo ako Boží trest na ľudí. Poviem, čo tým myslím. Napoleon, jeho rodina sa narodil na Korzike, bola to kvázi talianská rodina, talianská nižšia šľachtická zemanská rodina, Buonapartovci. Napriek tomu velil francúzskym armádam. Hitler sa narodil v Rakúsku, napriek tomu velil nemeckým armádam. I tento Mahdi, ako sme čítali, on nebude Iránčan, ale bude veliť iránskym armádam a ďalším nejakým pridruženým vojskám. Takže medzi prvým, druhým aj medzi tretím je prepojenie. A to prepojenie ide ďalej, to prepojenie aj matematické. Neviem presne ten rok, či to je 128 rokov. Ale medzi Hitlerom a Napoleónom je veľmi zvláštne matematické prepojenie. Hitler sa narodil 128 rokov po Napoleónovi, 128 rokov po Napoleónovi sa dostal k moci, rovnako 128 rokov po ňom napadol v podstate Rusko. A tam je to matematické prepojenie. A bolo tam ešte jedno prepojenie. A už si spomínam. Ktoré tie proroctvá hovoria, že o koľko bol Hitler horší od Napoleona, že tam je opäť napojenie Hitlera a Napoleon, je tam napojenie na tieto dve osoby. O toľko horší bude Mahdi od Hitlera. O koľko horší bol Hitler od Napoleona, o toľko horší bude Mahdi od Adolfa Hitlera. Áno. No a všetky tieto tri osoby, tu Panna Mária varovala, že predchodca Antikrista bude, áno. Ale v podstate vlastne z tohto symbolického hľadiska boli všetky tieto tri osoby predchodcami biblického Antikrista, ktorého predpovedal Pán Ježiš ešte v Biblii. To bude vlastne najhorší tyran zo všetkých. Áno, akýsi završenie tejto nesvätej trojice. To sa nás netýka. Tak ako sa nás netýka Hitler, Napoleon, ani Antikrist, bude ešte moc vpredu, týka sa nás Mahdi. Toho sa, myslím, dožijeme. A možno už veľmi skoro. Inak o tom Antikristovi sme napísali taký článok pre Christianitas, tak v popisku dám k tomu zdroj. Viete ma prečítať, ako to zaujíma. Je to ešte ďalšia vec celkom zaujímavá o tomto islamskom dobyvateľovi. On ho totiž spomína... V 30. rokoch bol v Amerike veľmi známy populárny herec, volal sa Orson Welles. Áno. Myslím, že hral v tom slávnom filme Občan Kane. Ja som ten film teda nevidel, musím niekedy pozrieť, ale tam je ten Orson Welles. A tento Orson Welles sa dosť zaujímal o proroctva Nostradamove. 100% veril, že tie veci sú pravdivé. Že to nie sú nejaké bajky, Nostradamove veci. Ja si to tiež myslím, že sú to veci pravdivé. Ale mám silnú pochybnosť, či jeho proroctva sú od Boha, alebo od nejakých démonických bytostí. Pretože Nostradamus mal dosť pochybné praktiky. Tak ako Boh, aj démoni môžu dávať vízie pravdivé, ale tí môžu aj klamať aj nepravdivé. No a tento Orson Welles nakrútil dokument o Nostradamovi
Myslím, že sa dá aj nájsť niekde na YouTube. Ja som ho kedysi videl, ten dokument. A v ňom spomína takisto veľkého islamského dobyvateľa, ktorý spolu s Ruskom napadne Európu. A neviem, či tam nezaznieva aj ten názov Mahdy. No. Neviem, či tam nezaznieva aj ten názov Mahdy. A to je ďalšia taká zaujímavá vlastnosť. Podľa Orsona Wellesa, podľa Nostradama, bude mať tento islamský dobyvateľ špecifický symbol a tým symbolom bude modrý turban. Len podľa toho turbana ho každý spozná, že áno, toto patrilo Mahdimu. To isté, toto je presne podobne aj napojené na toho Hitlera, aj na Napoleona. Podľa pokrývky hlavy my aj nemusíme vedieť, kto ju nosil, keď vidíme tú Hitlerovú čapicu, hneď vieme, toto bolo Hitlerové. To isté Napoleon. Podľa pokrývky hlavy my hneď vieme, toto bolo Napoleonové. Mali typickú pokrývku hlavy veliteľa. A rovnako tak bude aj Mahdi mať. No a samozrejme, tak ako bola odlišná Hitlerová čapica od Napoleonovej, tak bude Mahdi od Hitlera. Má to byť modrý turban. Taký nikto nenosí. Modrý turban. Takže to je tiež taká zaujímavosť. Takže, dobre. Čo je to záverom? No, bezbožná Európa sa kopie svoj hrob. Kde sa musí obrátiť, lebo ináč to dopadne veľmi zle. Podľa týchto proroctiev nakoniec, tak ako Napoleon, aj Hitler, aj Mahdi prehrá, bude porazený. No ale ako bolo povedané, títo islamisti budú horší ako nacisti. Tí v Európe zanechajú takú paseku, že to sme ešte nevideli. A má to byť Boží trest na ľudstvo.